Takže, dal som si cieľ variť 3-krát do týždňa, hlavne rýchlo a efektívne. Už som skúšal niekoľko receptov a niektoré sú fakt patlačka, ako napríklad brinzové halušky, chutné, áno, jednoznačne, ale totálna patlačka. Tieto, ktoré teraz vidíš, som prvýkrát spravil na prvý pokus. Vždy sa mi to cesto nejako úplne sprasilo. Vlastne robil som to niekedy aj na 3-krát. Ďalšie sú šošovicové fašírky. Znie to jednoducho, ale kámo, ver mi, že to nie je. Namáčať šošovicu vo vode, vyprážať, no proste ďalšia mega patlačka. Potom domáce nugetky, takú som mal chuť na KFCčko. Toto som akože skúšal raz a ti poviem, že už nikdy viac. Lebo proste treba pripraviť nejakú tú formu, obaliť každý kúsočok kurčaťa. Samozrejme to kurča ešte musíš narezať na nejaké plátky, presne si pripraviť. Potom to musíš smažiť. Proste... robili sme to dvaja a zabralo nám to ešte viacej času, než som čakal. A výsledok bol síce strašne fajn, ale... nie, proste už nie. Není horký? Trošku. Dobrá. Takže ak si náhodou nevieš rady a si možno takisto stratený prípad v kuchyni ako ja a chceš variť a nechceš pritom stráviť pol dňa, tak tu mám pre teba 3 efektívne a za mňa rýchle recepty. Samozrejme, tieto 3 recepty nebudeš variť dokola, ale tieto sú moje 3 najobľúbenejšie recepty, ktoré za mňa sú proste fajn a vyhovujú mne. No, proste to takto ochutnáš, bude dobré. Proste si kašľam na to. Je to dobré. Začína mojimi najobľúbenejšími raňajkami, ktoré mi zaberú fakt, že je to taká 5, maximálne 10 minútovka. Potrebuješ vajíčka, cibuľu, šampióny, maslo. Začneš tým, že si predohreješ panvičku, hodíš tam to masielko, no sa ti pekne roztopí a medzi tým, čo sa ti bude pekne roztápať, tak ty budeš krájať šampióny a cibuľu. Ešte ďalšie 2. Ona ešte čakajú a ja už prvé skapínam. Bože, keď nenávidím cibuľu. Ideme ďalej. No i hodíš to proste na tú panvicu a keď už sa ti zdajú, že sú tak opečené do zlatistá, hej, už takú tú žltú farbu, už tak tam hodím tie vajíčka. A proste hotovo. Hej. Už iba záleží tvoj počet vajíčok, ja som mal 5, keďže sme trojčlenná rodinka, tak som to pripravil na 3 taniere a hodil som to tam. Podľa mňa žiadne nejaké extra hriady nezadrbeš, žiadne nejaké patlačky ťa nečakajú, len chutné a za mňa zdravé raňajky. Ďalší recept tu mám návrh na obed. Asi som nevidel za mňa jednoduchší obed, než je losos v rúre. Losos asi len vyberáš z chladničky, umieš si ho, dávaš tam nejaké korenie, čierne, soľ, hotovo, vybavené. Hodíš to do tej rúry, samozrejme pripravíš si ten plech, na ktorom si dáš ten pečiaci papier a potom to hodíš do tej rúry, aj s tým lososom, samozrejme hodíš si ho tam a až potom to môžeš hodiť do tej rúry, ktorú si ešte predtým, než budeš celé to pripravovať, rozohrej na tých 180-200. No a medzi tým, ako sa ti pečie v rúre ten losos, tak môžeš si pripraviť prílohu. Ja celkovo mám rád také sušie jedlá, úplne omáčky nemusím. A ešte som sa nejak tomu ešte nedokopal, ale no, také proste suchociny mám rád. Tam proste musíš nalúpať si tie zemiaky, nakrájať si to, potom si pripraviť samozrejme ešte medzi tým tú vodu, nezabudni vždy, keď ideš robiť zemiakovú kašu alebo variť zemiaky, tak si priprav tú vodu, ktorú ja furt zabudám a potom musím mega dlho čakať, kým začne vrieť. A potom sa ti to varí, potom si to len tú vodu zleješ, nahodíš maslo, potom hodíš mlieko. Som asi prehnal. No a keď si taký dement ako ja, tak musíš to mlieko zliať, lebo toľko mlieka proste je nechutnosť. Nezabudni si ešte osoliť tie zemiaky, lebo fakt zase budeš jesť plato. No a potom si to takto celé popučíš a až kým nemáš takúto konzistenciu. Ďalší a zároveň posledný recept je ultra mega rýchly a na to, že je tak strašne rýchlo spraviteľný, tak občas som na vážkach, či sa to vec počíta ako varenie, ale počíta sa to ako varenie a nie je to úplne nejaké tip-top jedlo, je to proste úplne
jednoduché jedlo. A väčšinou toto jedlo volím skôr na poslednú chvíľu, keď už fakt neviem, čo mám variť, alebo keď mám večer na niečo slané chuť, tak volím toto. A máme hotovo. Nič viac, nič menej. No a takto vyzerá efektívne varenie. Žiadna patlačka, rýchle, chutné, jednoduché, ako asi aj ja. No a ak náhodou poznáš nejaký rýchlejší recept, tak mi to určite napíš dole do komentáru, určite ho skúsim. Píš, že ho skúsim. A ak ťa náhodou zaujíma, ako sa zbavím okusovania nechtov, tak sleduj ďalšie video, ktoré vyjde za týždeň. No, asi si len myslím, že sa toho zbavím.